Mobilné telefóny budeme ich využívať. Nebudeme volať domov teraz. Nebudeme postovať na Instagrame. Budeme svietiť svetielkami alebo displejom, dobre? Ale len v refréne. Až v refréne, OK? Pesnička sa volá Severa. Kto to nepozná, tak ukážem, kedy bude refrén a vtedy zapálime tie posraté mobily, OK? Ešte ne. Možno si brát.